So, thank you very much. If you allowed me, I will speak to our Slovak media, please. Pre Slovensko je kľúčové ako člena východného krídla NATO, aby bola posilnená protizdušná obrana východného krídla ako takého. Samozrejme vítam rozhodnutie pána prezidenta Bidena posilniť vzdušnú obranu ukrajinského vzdušného priestoru aj vo vzťahu k nedávnym vážnym útokom zo strany Ruska na území Ukrajiny a k tragédiám, ktoré za posledné dni nastali aj v oblasti civilných obetí. Na druhej strane budem dnes ale na samite a aj na Public Fóre hovoriť o tom, aké sú kapacity obranného priemyslu Spojených štátov a Európy ako takej, aby sme vôbec naše plány o celkovej ochrane nášho východného krídla protizdušnou obranou boli schopní realizovať. Pretože ďalších niekoľko kusov protizdušnej obrany na Ukrajinu znamená, že nebude ich dostatok pre členské krajiny NATO a Slovensko pravdepodobne naďalej zostane bez efektívnej ochrany vzdušného priestoru a priemysel a kapacity európskeho obranného priemyslu nedávajú nádej, že sa z krátkodobého hľadiska dá to potrebné množstvo techniky nejakým spôsobom aj vyrobiť a dodať. Takže na jednej strane vítam rozhodnutie pána prezidenta, je to momentálne veľmi dôležité pre obyvateľov Ukrajiny. Na druhej strane ale to spôsobí podľa mňa ďalší nedostatok a oneskorenie dodávok smerom aj na východné krídlo NATO. Opakujem, Slovensko je bez ochrany vzdušného priestoru a je to pre nás kľúčová otázka, o ktorej dnes budem na samite hovoriť. Ak budeme hovoriť o záveroch, tak chcem potvrdiť, že Slovensko sa zúčastní na celkovom finančnom balíku, ktorý pod gesciou NATO bude pripravený pre Ukrajinu. Slovensko si započíta tieto výdavky do svojich 2% výdavkov na obranu. Započítajú sa do toho výdavky Slovenskej republiky alebo Ministerstva obrany. A zároveň, ak hovoríme o členstve Ukrajiny v NATO a toho finálneho textu, ktorý tu je pozícia Slovenskej republiky nemenná. Slovensko podporuje maximálne integračné úsilie Ukrajiny do Európskej únie a poskytne všetko svoje know-how pri reformách a tak ďalej. Na druhej strane ale trváme na texte, ktorý hovorí o budúcom členstve NATO Ukrajiny, že momentálne je možné túto otázku otvoriť, až keď bude na Ukrajine mier a nebude prebiehať vojnový konflikt. A aj to vždy do budúcna za podmienok, tak ako hovorí zmluva, ak budú splnené podmienky, ak sa na tom zhodnú všetky členské krajiny Severoatlantickej aliancie. Musím povedať skôr opačné. Keby skolabovala Ukrajina, je to veľmi nepríjemná situácia aj pre nás a celé východné krídlo NATO. Na druhej strane ale hovoriť dnes o členstve Ukrajiny v NATO je predčasné a za týchto vojenských podmienok ani nemožné. Hovorí to zmluva, a preto ten postoj Slovenskej republiky treba vnímať, že je veľmi pragmatický, veľmi realistický a odráža skutočnú realitu. Slovensko nerobí politiku veľkých prehlásení a hollywoodských gest, ale hovorí o tom, čo sa reálne dá alebo nedá urobiť. A v tomto prípade členstvo NATO pre Ukrajinu je možno nejaký vzdialený cieľ alebo aj nejaká žiadosť samotnej Ukrajiny, ale tá skutočná realizácia je ešte veľmi, veľmi ďaleko od nás a bude závisieť od rozhodnutia všetkých členských krajín NATO. Nie je to len na rozhodnutí samotnej Ukrajiny. Zdá sa, že je definitívna zhoda. Slovenskej republike vyhovuje text, ktorý hovorí práve v časti vstupu Ukrajiny do NATO, potenciálneho vstupu, že sa tak môže stať niekedy v budúcnosti za splnení všetkých podmienok a len za všeobecného súhlasu všetkých členov členských krajín NATO. Okay, thank you very much. Look, we are satisfied now with the conclusions, how they are prepared for our debate today. Of course, for us it's crucial that there is mentioned that if all the conditions are fulfilled and all member states agreed, of course, like it is in the treaty. Thank you very much.